možno je lepšie v tejto sezóne ako v sezónach, kde sú dôležité podujatia. Je to tak a už tu máme začiatok prvého kola ženského slalomu s číslom 1 už je na trati 31-ročná švédska slalomárka Sara Hektorová, ktorá v slalome urobila v posledných dvoch sezónach veľký pokrok. Obrovský slalom bol vždy, a to stále platí, to bola vždy jej najsilnejšia disciplína, ale slalom takisto už je v jej prípade vysoko kvalitný. Hovorí o tom aj to, že je v elitnej sedmičke, čo v minulosti neplatilo u Hektorovej a slalome. Sara od štartu neurobila žiadnu chybu, ide naozaj zatiaľ plynule. Je vidieť, že naozaj tá trať je meká. Trať bola posolená, to tiež treba povedať, že nie každej pretekárke to vyhovuje tieto podmienky, pretože sú na solenej trati sa preteká inak ako na riadnom zimnom snehu. A túto sezónu pretekárky aj veľmi veľa pretekov bolo zrušených, takže naozaj je to veľmi, veľmi zvláštna sezóna. Hektorová to má za sebou, stanovila teda základný čas 54,9 sekundy, s ktorým budeme porovnávať zostávajúcu konkurenciu. Povedzme si, že v prvom kole je 68 bránok, jedna prejazdová, 67 oblúkov teda absolvujú pretekárky v rámci prvého kola. Hovorili sme, že trať mala na starosti práve trénerka Mikály Šifrinovej, Karin Harjová. No a opäť švédske farby, dve švédky na začiatku štartovej listiny, Anna Svenová-Larssonová, 32-ročná, takisto skúsená pretekárka, ktorá zaznamenala víťazstvo pri absencii Šifrinovej a Vlhovej. To samozrejme znamená pre ňu, že je jedinou inou víťazkou v tejto sezóne ako to nedostihnutelné duo Šifrinová-Vlhová. Anna ide agresívnejšie, ako išla Sara. A vidíme aj oveľa väčší risk, väčšiu dávku rizika v jej jazde. A hlavne aj tej aktivite, je veľmi aktívna od štartu. Vidíme, že dnešné prvé kolo slalomu je veľmi rytmické. Vidíme, že žiadne dôležité miesto na trati nie, kde by si pretekárky museli dávať pozor alebo museli nejako strategicky zareagovať. Takže vidíme, ten náskok je celý veľmi veľký. Výrazný rozdiel medzi švédským duom. Anna Svenová-Larssonová bola výrazne úspešnejšia na trati prvého kola ako Sara Hektorová. Andorskom Soldeu vybojovala to svoje víťazstvo v tejto sezóne. Bolo to jej celkovo druhé víťazstvo v kariére v slalome svetového pohára a pre ňu to naozaj malo veľký význam, keďže na začiatku sezóny sa trápila, začala 19. miestom v Levi, v Killingtone dokonca až 24., ale postupne sa zlepšovala až k tomu víťazstvu v Soldeu. Teraz už štartové číslo 3 Lena Dýrová, tá je naopak veľmi stabilná a to v posledných dvoch sezónach platí, čo slalom v podstate to vynikajúci výsledok v jej prípade, naozaj veľmi konzistentná výkonnosť a forma Nemky, aj v tejto sezóne to platí, tretie miesto v celkovom poradí slalomu pred finále. Lena v tretej bráne mala menšie zaváhanie, nedokázala chytiť rytmus ten správny, od prvej brány trošku je trvalo, kým sa dostala opäť do toho správneho rytmu. A výsledkom je strata viac ako pol sekundy na Svenovú-Larssonovú. Áno, Lena sa dostáva dosť pod bránu, takisto sme mohli vidieť v trojbráne. Nemala také pustené lyže, ako ich mala Anna pred ňou. A tá strata už vidíme, ide, by som povedala, veľmi je taká stuhnutá, veľmi ide, snaží sa veľmi tlačiť do lyži. No a bude zaostávať, a to výrazne, skoro dvojsekundové manko na Annu Svenovú-Larssonovú. Takže švédsky tandem zostáva neporušený na čele. Svenová-Larssonová, Hektorová držia prvé dve miesta. Lena Dýrová už skoro s dvojsekundovým odstupom na Svenovú-Larssonovú. Teda zatiaľ najhorší čas po prvých troch jazdách drží 32-ročná Nemka. V Ore, v tom predchádzajúcom slalome bola Dýrová štvrtá. Má na konte v tejto sezóne 4 pódiové výsledky v slalome, 3 druhé, 1 tretie miesto. A teraz Katarína Liensbergerová. Tá už malý globus za slalom získala vo svojej kariére. Konkrétne v roku 2021. V tejto sezóne už je o všetkom rozhodnuté v súvislosti s malým globusom. Mikála Šifrinová v
predstihu si celkový triumf v slalome po 8 krát vo svojej kariére zabezpečila Linsbergerová, je aj majsterkou sveta v tejto disciplíne a striebornou medalistkou z olympijských hier v Pekingu. Áno, po zisku, po tej výbornej sezóne, ani keby stratila, by sa dalo povedať, odvtedy sa nevie dostať už opäť na tie miesta, na ktorých bola. Teraz vidíme opäť tiež rovnako ako Lena. Chýba jej taká tá agresivita a taký možno ten život v tej prvej časti trate. Išla veľmi, veľmi opatrne oproti Ani Stenovej Larsenovej. No, veľká strata, sekundy a 28 stotín. Inak Katarína Linsbergová síce štartuje dnes v elitnej sedmičke, ale v skutočnosti už je až v tej druhej žrebovanej skupine. Ak by štartovala Petra Vlhová, tak Linsbergerová by v tej elitnej sedmičke dnes nebola. To mala výhodu, pretože dnes štartové číslo môže zohrávať svoju úlohu. A ako som už spomínala, práve na týchto jarných snehoch, jarných podmienkach, ešte o to viac práve v druhom kole. A na 5 nebude pre Mikaelu Šifrinovú trošku väčším problémom dnes, ale je to pretekárka, ktorá naozaj predstavuje úplne iný level ako všetky zostávajúce slalomárky súčasnej štartovej listiny, tak sa nechajme prekvapiť. Áno, Mikaela už štartovala úplne výborne, ja si myslím, že niečo dodať k jej jazde zatiaľ. Veľmi presná, ako vždy vo blúkoch, s dokonalým timingom. Faktor spomalujúcej trate, ale dnes určite hrá svoju úlohu. Áno, teraz sme videli, tie oblúky neboli až také čisté práve v nájazde do tejto pasáže, ale Mikaela tie závery dokáže mať naozaj výborné. No, potvrdzuje to. Už má stotinku sekundy k dobru, ale bude to veľmi tesný súboj o priebežné prvé miesto. Samozrejme, Svenová Arasonová mala výhodu v tom štartovom čísle. Teraz to ale veľmi pustila lyže Mikaela. A je to napokon o 11 stotin sekundy, pomalšie. To číslo určite dnes zohralo úlohu v týchto podmienkách, ale strata je minimálna pred druhým kolom. Áno, mohli sme, vidíme už na trati, keď bol v začiatku záber, tak vidieť, že sa vytvorili také kolajnice. A to je veľmi dôležité teraz, aby pretekárky sa, aby rešpektovali tie kolajnice, ktoré sú najazdené, a aby išli práve v nich, pretože ak sa pretekárka bude snažiť ísť si svoju stopu, tak veľakrát sa stane, že potom strácajú čas. A môžeme si asi tipnúť, že ak Mikaela Šifrinová neprekonala čas v správnych rukách. Zdenka Ljutičová, nejlepší mladá závodnice hodnocení světového poháru, celkově na 6. místě Chorvatka. V posledních 3 slalomech světového poháru v Jasné, Soldeu a v Ore byla na 2. místě. Chorvatsko má mezi ženami 20 triumfů ve slalomu. Asi nepřekvapí, že všechny získala Janica Kosteličová, která naposledy vyhrála při finále světového poháru v Ore 2006. V této sezóně se na stupně vítězů dostala i týmová kolegyně z Renky Ljutičové Leona Popovičová. Ve druhém slalomu byla na 2. místě. Teď je tu lehce přes půl vteřinky ztráta pro Ljutičovou. Byl to dobrý dynamický slalom, který zatím řadí Chorvatku na 3. místo. Za ní jsou Hektorová, Linsbergerová, Dýrová, Šifrinová a vedoucí Anastasia Aršonová byly nepatrně rychlejší. Takisto sa veľmi zlepšila v tejto sezóne oproti tej pokazenej minulej, ale vrátila sa vlastne tým pôvodným svojim výkonom. Keď sa trápila po výmene materiálu, teraz je opäť všetko v najlepšom poriadku. Gisinovej patrí 4. miesto v celkovom poradí slalomu pred finále. Opatrný štart. A strata na prvom medzičase už je dosť veľká. No, to už ešte väčšie.
Áno, Michel ide opatrne, nejde tak aktívne, ako išli najlepšie pretekárky. A dnes to prvé kolo nie je vôbec ťažko postavené, takže naozaj, ak chcú pretekárky konkurovať najlepším, tak musia ísť naozaj aktívne od štartu až do cieľa, pretože tam nie je nikde miesto. Dnes to bude veľká strata po prvom kole pre Gisinovú. Konkrétne 2 sekúnda 27 stotín najhorší výkon z elitnej sedmičky predviedla trošku prekvapujúco práve Švajčiarka. Asi sa čakalo od nej viac po prvom kole, ale bude mať ešte šancu na reparát v kole číslo 2. V Ore predchádzajúcom slalome výborné tretie miesto Michelle Gisinovej. Bolo to jej druhé pódium, druhé slalomové pódium v tejto zime. Po tom, čo bola ešte takisto tretia v Lienci. Toto miesto s úskom 392 bodov je pre ňu vynikajúcim bodovým vysvedčením za slalom v tejto sezóne. Toto je Katarína Galhuberová, ktorá sa takisto vracia po dlhom čase, keď získala prekvapujúco ešte v Pyeongchangu bronzovú medailu na olympijských hrách, tak jej veľmi dlho trvalo, keď sa po následnom zranení vrátila na súčasnú úroveň, ale k nej sa ešte dostaneme. Teraz Kanaďanka Ali Nulmajerová so štartovým číslom 8, 25-ročná pretekárka, takisto z kategórie tých mladších, patrí do tej mladšej generácie slalomárok. Zatiaľ jej patrí 12. miesto pred finále. Zatiaľ nie je to čo dodať, keď jazde ide naozaj bez chyby. Je to drobná pretekárka. Mne osobne sa veľmi páči jej štýl, ale ešte sa nedokázala tak presadiť. Vidíme, že sa snaží držať tempo s najlepším v dnešnom prvom kole. Kanada urobila v ženskom slalome veľký pokrok v posledných sezónach. Napokon Kanada má aktuálnu majsterku sveta, veľmi senzačnú Saint-Germainovú, ktorú zastavilo zranenie. Teraz je pri jej absencii kanadskou jednotkou Ali Nulmajerová. Vlastne ona je jedinou Kanaďankou vo finále svetového pohára ženského slalomu. A štvrté miesto v priebežnej klasifikácii je pre ňu naozaj vynikajúce. S číslom 8. Nikola Svenová, Larsonová, Šifrinová a Ljutičová predviedli zatiaľ lepšie prvé kolo ako Kanaďanka Nulmajerová. Teda nakročené možno k najlepšiemu výsledku v tejto sezóne. Zatiaľ jej maximum 2x 6. miesto z Levy. Dnes by si to mohla prekonať. Drží zatiaľ teda priebežnú štvrtú priečku. Na trať je pripravená sa dostať o chvíľu Leona Popovičová, 26-ročná Chorvátka, ktorej patrí 14. miesto v hodnotení najtočivejšej disciplíny pred finálovým slalomom v Saalbachu. Bola druhá v Levy na začiatku sezóny. Zostalo to jej jediným pódium z tejto sezóny. Áno, potom mala aj výborné kola, ale nikdy sa jej už nepodarilo zopakovať dve vyrovnané jazdy, aby mala dobrý výsledok. Takisto mala dosť veľakrát vypadla, ak si nepamätám, alebo aj keď nevypadla, urobila vždy veľkú chybu v jednom z dvoch kôl. Áno, posledné slalomy jej vôbec nevychádzali. 17. v Ore, až 25. v Soldeu, keď spravila takisto množstvo chýb. Nie je úplne ideálny nájazd do strmého a tá strata už vidíme, že narastla. Popovičová teda nezautočí na top pozície. 8. miesto zatiaľ pre Chorvátku. Strata 2,1 sekundy na najrýchlejšiu Annu Svenovú Larsonovú. Popovičová zdolala zatiaľ iba Michelle Gisinovú, ktorá išla ale určite pod svoje možnosti prvé kolo. Popovičovej záver sezóny rozhodne k vydareným nepatrí po dobrom štarte. Do tejto zimy výkonnostne upadala Melanie Maillardová, aj ona je príkladom toho, aké je ťažké vrácať sa po zranení. Veľmi ťažko sa zranila pred zimnými olympijskými hrami v Pyeongchangu a čakal ju veľmi dlhý proces. Priamo v Pyeongchangu sa zranila.
Áno, bol to jeden obrovský talent a bola to veľmi veľká škoda, no tiež si roztrhla predný krížny väz na rozjazdení v slalome na olympijských hrách a potom chvíľu na to opäť, takže mala hneď dve operácie, jednu za druhou, takže naozaj ten proces návratu u nej trval veľmi dlho a vlastne až túto sezónu sa jej opäť podarilo sa dostať aspoň takto medzi tie najlepšie. No, je už v tej druhej žrebovanej skupine, to znamená pred číslami 8 až 15 a pritom ešte nedávno sme ju videli s číslami nad 30, takže naozaj to je príklad, aké je ťažké vrátiť sa po zranení. Mejardová je súčasťou veľmi silnej lyžiarskej rodiny. Momentálne žiari jej brat Loik, ktorý je naozaj... A to bolo tesné. A hranici špicáru, ale zvládnuté. Loik Mejard, jej brat, je po prvom kole obráku tu v Saalbachu druhý za Markom Odermatom. S nieveľkou stratou 0,4 sekundy. Má fantastickú formu v závere sezóny. Ale teraz späť k ženám a Katarína Trupeová už odštartovala s číslom 11. Rakúšanky majú početné zastúpenie v tomto finálovom slalome, sú až 4. Liensbergerovú sme už videli, Trupeová je druhá a ešte uvidíme Galhuberovú aj Huberovú. Nikto nemá viac pretekárok vo finále slalomu ako práve Rakúsko. Ale taká tá najlepšia vpredu im stále chýba. A to je problém v Rakúsku, pretože sú zvyknutí na lepšie výsledky. Najmä tá ženská reprezentácia v posledných rokoch zaostávala. Už vidíme, že trať sa začína naozaj rozbíjať. Hlavne v nájazde do strmého. V jednej bráne každá jedna pretekárka už teraz má problémy. Trupeová nevynímajúc a preto je až desiatá. Stratila 2,40 sekundy. Zatiaľ je to predposledné miesto medzi klasifikovanými pretekárkami. Iba Melanie Mejardová mala o stotinu horší čas. Takže Trupeová bude útočiť zo zadnejších pozícií v druhom kole. 28-ročná Rakúšanka, patrí jej zatiaľ 15. miesto v hodnotení slalomu pred finále so ziskom 180 bodov. Najlepším výsledkom Trupeovej z tejto sezóny je 3. miesto z Kurševelu. Bolo to jej 4. pódium kariéry a jediné z tejto sezóny. Startové číslo 12, jej krajanka Katarína Galhuberová. To je ten ďalší príklad, aké je ťažké vrátiť sa po zranení. Ona v Pjongčangu štartovala na rozdiel od Mejardovej a získala tam životný úspech v podobe bronzovej medaily, ale zranila sa neskôr a až v tejto sezóne je opäť definitívne späť. Áno, tiež mala dve zranenia veľmi jedno za druhým a túto sezónu môžeme povedať, že je definitívne naspäť. Snaží sa ísť aktívne, aj keď ide trošku ďaleko od brán, tak tie oblúky nevychádzajú až tak, ako by mali. Veľakrát sa jej stane, že točí pod bránou a nie nad bránou. Huberová a jej umiestnenie zatiaľ na top 10 stačí v podobe 9. miesta. Strata 2,20 na víťazku prvého kola Annu Svenovú Larssonovú. Huberovej najlepším výsledkom z tejto sezóny je 4. miesto z Kurševelu, 7. bola v Lienci. To sú jej dve top 10 umiestnenia z tejto sezóny. Okrem toho ešte 11. miesto v Ore, 13. v Levi, 18. v Kraňskej Gore. Suma sumárum 162 bodov na jej konte a 16. miesto v hodnotení najtechnickejšej, najtočivejšej disciplíny. Štartové číslo 13. Ďalšia a posledná, štvrtá Rakúšanka v tomto finálovom slalome sezóny, to je Katarína Huberová, 28-ročná
pretekárka, ktorá je zatiaľ v hodnotení slalomu pred finále 11. so ziskom 227 bodov. Viacero top ten umiestnení na jej konte. A tiež je to pretekárka, ktorej sa častokrát podarí jedno kolo, ale nedokáže už zopakovať aj to druhé. A dnes tá konkurencia je taká, treba zajazdiť dve kola, aby pretekárky mohli sa snažiť bojovať. A to je práve tá brána, teraz ju prešla tú modrú, kde som hovorila, že sa začína im rozbíjať a im to naruší vlastne potom celý ten rytmus a nájazd do strmého. Práve tam Huberová najviac stratila. A aj tak dobrý výsledok pri tých problémoch, ktoré tam boli. Rozhodne to bola aktívna jazda z jej strany v každom oblúku. A výsledkom je 8. priečka. Skresala tú stratu pod 2 sekundy, čo je určite veľmi hodnotné v tejto časti prvého kola dostať sa so stratou pod 2 sekundy. Kto vie, či sa to ešte niektorej pretekárke podarí, okrem Huberovej? Tak ja ešte stále, ešte je tam stále Denifera. Áno, o tým hovorili, tej veríme, tej veríme. Anna Svenová, Larsonová si to môže vychutnávať. Je to možno... Ale som zvedavá, ako zareaguje v druhom kole, pretože ona je z tých pretekárok, ktoré to nie vždy ustoja. To dobré prvé kolo. Stalo sa to viackrát v jej prípade. Pola Molcanová, aj ona patrí k tým pretekárkam, ktoré často majú veľmi nevyrovnané kolá, je schopná veľkých vecí, keď jej všetko sadne, tak naozaj je konkurencieschopná s najlepšími, ale často robí chyby. Áno, často robí chyby a môžeme si všimnúť, teraz tiež nebola ďaleko od jednej. Je to pretekárka, ktorá dáva veľa rizika do svojej jazdy, ale tak to musíme povedať, že každá je jedna z tých najlepších, ale niekedy to postavenie na lyžiach nemá úplne ideálne, je trošku, som povedala, v záklone a potom ako teraz to bolo vidieť, že jednoducho tie lyže má stále pred sebou a ten ťah a to zrýchlenie potom nie je také, ako by malo byť, ako majú tie najlepšie. Molcanovej záver znamená 7. miesto, sekunda 49 stotín, takisto môžeme hodnotiť túto jazdu ako jednu z tých veľmi kvalitných a dobrých. Klobúk dolu s číslom 14, 7. priečka. Zdoláva Lenu Dýrovú z elitnej sedmičky, aj Michelle Gissinovú. Bola to veľmi agresívna jazda, ako sme zvyknutí v prípade Molcanovej. Dáva do toho maximálne riziko vždy. Áno, a určite je to pretekárka, od ktorej musíme už očakávať podiové umiestnenia na každých pretekoch, pretože dokonca aj štartovala v prvej najlepšej sedmičke, ak si nepamätám. Áno, bola tam v tejto sezóne, aj bola raz na pódiu, konkrétne v Soldeu, skončila tretia. A dvakrát bola blízko, 5. miesto v Kurševeli, 5. bola aj v Kranjskej Gore, takže tam takisto atakovala pódiové umiestnenia. Teraz už ale sa venujme Kami Rastovej, to je pretekárka s číslom 15, švajčiarka s veľkým potenciálom. A tiež je to pretekárka, ktorá nemala to šťastie, tiež sa zranila v možno veľmi takom úplne vhodnom čase, aj keď zranice nie je nikdy vhodné. Ako veľmi mladá. Potom minulú sezónu pretekala na inej značke lyži, čo vôbec jej neprospelo táto zmena. Tak potom sa vrátila opäť k značke, ktorú mala predtým a vlastne túto sezónu si vidíme, že sa jej opäť podarilo sa dostať medzi tie najlepšie. Áno, je dokonca v prvej desiatke hodnotenia slalomu, takže veľmi konzistentné výsledky, stabilné, vyrovnané a dnes zatiaľ 11. miesto po prvom kole. Celkovo má po predchádzajúcom účinkovaní v sezóne na konte 258 bodov, čo jej stačí na 9. priečku v hodnotení slalomu. Bola dvakrát štvrtá v tejto sezóne, takže blízko k pódiovým výsledkom, štvrtá v Kranjskej Gore konkrétne a štvrtá aj u nás v Jasnej.
okrem toho šiesta vo Flachau. Vynikajúce výsledky a najmä veľmi vyrovnaná sezóna. Podovala 9 krát z 10 možností v tejto sezóne. Iba raz sa stalo, že nebola v bodovanej 30-ke, konkrétne v Kuršaveli. Inak, čo pre takýto bodovaný výsledok pre Kami Rastovú, tak toto vyzerá. V priebežnom poradí Anna Svenová Larsonová zdolala v prvom kole o 11 stotín sekundy najväčšiu favoritku Mikálu Šifrinovú. Určite zohralo úlohu aj číslo. Mala v tomto Anna Svenová Larsonová v týchto podmienkach výhodu, keďže štartovala s dvojkou, Mikála s päťkou. Záverečných 8 jazd prvého kola. Budeme držať palce najmä Martine Dubovskej. Slovenská pretekárka, ale v českých farbách sa takisto dostala do finálového slalomu, čo bol jeden z jej predsezónnych cieľov. To sa Martine podarilo splniť, aj keď možno očakávala pod vedením nového trénera možno väčšie úspechy, ale dôležité je, že je súčasťou tejto finálovej zostavy. No a teraz je tu avizovaná veľmi talentovaná pretekárka z Lotyšska Dženifera Germaneová, ktorá sa dostala vo veku 21 rokov do finálového slalomu. Nie len na základe toho, že je juniorskou majsterkou sveta, ale aj na základe získaných bodov z tejto sezóny svetového pohára. No, po štarte išla trošku opatrnejšie. Teraz, čo je veľmi dôležité, je, aby pretekárky naozaj sa snažili ísť v tom, čo už je najazdené. Ale takisto treba povedať tým, že tento Bogán je už vyjazdený, to znamená, že teraz už je veľmi ťažké pre každú jednu pretekárku ísť rýchlejšie alebo ísť ešte lepší čas alebo čas, ako idú tie ako išli tie prvé pretekárky. Takže bude to tiež zaujímavé v druhom kole, pretože v druhom kole práve tieto pretekárky budú mať veľmi dobrú trať a často sa stáva, že toto bývajú preteky, kedy sa stanú veľké prekvapenia tým, že tie, čo idú prvé v druhom kole, sa tie straty vedia byť naozaj veľmi veľké, takže v druhom kole sa môže ešte veľmi veľa toho zmeniť a sa to ešte celé zamiešať. A práve v tomto teda bude mať Lotyška Germaneová výhodu, keďže bude mať to relatívne veľmi výhodné štartové číslo v druhom kole. Slovinka Andrea Slokarová je pripravená s číslom 17, 26-ročná pretekárka, ktorej v hodnotení slalomu zatiaľ patrilo 18. miesto pred týmto finálovým slalomom. Dvakrát bola v tejto sezóne v top 10, 7. v Killingtone, 10. v Kuršaveli. Tiež Slokarová nemala ten návrat úplne ideálny po zranení. Tiež je to pretekárka, ktorá tiež by chcela výsledky lepšie. A nedarilo sa jej úplne túto sezónu, tak ako by ona sama si prijala. Ono, pred zranením dokonca vyhrala preteky svetového pohára v slalome. Je výborná aj v obrovskom slalome. Dôležité pred druhým kolom je byť dobre umiestnený, pretože pretekárky, ktoré budú umiestnené v strede, to bude také, kde už tá trať sa bude opäť kiaziť a to možno si bude ťažké urobiť dobrý výsledok. V takýchto podmienkach je najlepšie byť umiestnený buď úplne vpredu, alebo potom úplne na konci. No a Slokarová bude mať tú výhodu, že bude štartovať s tými relatívne najnižšími číslami. Zatiaľ je posledná v hodnotení na tom 17. mieste, ale strata 2,7. Toto je francúzska nádej pre ďalšie sezóny. Chiara Poňová veľký progres urobila, nie len ona, ale aj viaceré francúzsky. Áno, urobila obrovskú chybu. Si pristúpila vnútornú lyžu v druhej alebo v tretej bráne a tá strata už je veľmi veľká. Ale mladá pretekárka prvé finále svetového pohára, opäť nová skúsenosť.
Veľa mladých francúzskych pretekárok sa objavilo v tejto sezóne a dokázali viackrát bodovať. Nie je to len Poňová, ale aj Lamurová, Chevrierová či Prešová získali body v tejto sezóne a to sú naozaj zatiaľ veľmi málo známe pretekárky, ale s potenciálom pre budúcnosť a francúzske ženské lyžovanie to potrebuje. Tieto nové nádeje. Áno, ale je ešte veľmi veľký kus práce má pred sebou táto pretekárka. A áno, francúzske ženské lyžovanie momentálne chýba taký ten líder, akého mali a možno aj tie výsledky, na ktoré boli zvyknuté za éry Nastasie Nuens, Vorlejovej a všetkých týchto pretekárok. Neja Dvorníková odštartovala, Slovinka, jedna z dvoch slovinských zástupkyň v ženskom slalome vo finále v Saalbachu. Dá 23-ročná Slovinka je 21. zatiaľ v hodnotení slalomu so ziskom 109 bodov. Dvakrát bola v prvej desiatke a posledy v Ore 9. Snaží sa ísť, nie je veľmi čo dodať k jej jazde, snaží sa ísť v tých podmienkách, aké sú, kde aktívne. Pradiž ale veľa nedovolí. Dvorníková urobila maximum pre dobrý výsledok, aj takto stačí v úvodzovkách iba na 18. miesto. Zdoláva Chiaru Poňovú, nikoho ďalšieho, bude mať výhodné štartové číslo v druhom kole. To je to pozitívum v tejto chvíli pre ňu. U nás posledné 4 jazdy prvého kola. Postupne Norka, Mina Fürst-Holtmanová, Martina Dubovská, Martina Petterlíniová a úplný záver bude patriť Lare Kolturiovej, ďalšiemu veľkému talentu. Norka Holtmanová odštartovala. V tejto sezóne to pre ňu nebolo úplne ideálne. Viackrát vypadávala po chybách, nemá tých bodovaných výsledkov veľa. Ale keď jej to sadlo, tak to bolo veľmi dobré. Dokonca piata v Levi, či 8. miesto v Courchevel-i, to sú jej výsledky, ktoré sa vymykajú. A na týchto záberoch vidíte, že tá trať už je poznačená, už to nie je tak, ako to mali prvé pretekárky. Holtmanová nebude mať v týchto podmienkach šancu bojovať o popredné umiestnenie. Je to zrejme tiež jeden z tých najhorších časov v rámci prvého kola, ale Holtmanová napokon 8. miesto. Tak to je super výsledok. To je presne to, že keď je všetko sadne, tak je schopná naozaj urobiť maximum pre dobrý výsledok. Sice je až 22., ale dvakrát bola v prvej desiatke, piata v Levi a v osma v Courchevel-i. Teraz opäť útok na umiestnenie v prvej desiatke, po tretíkrát v tejto sezóne. Ale veľakrát nebodovala. Z 10 slalomov má na konte iba 4 bodované výsledky, ale z toho 2 sú z prvej desiatky. Preto je takto nízko.